Malý Andrejko vyrástol vo veľkého Andreja a stal sa zradcom Slovenska. To, že neplní záujmy Slovenska, vie dnes každý. Vieme aj to, že je nenažraný a nestačia mu miliardy, čo má. On potrebuje zradiť svoj národ a zapredať nás najnebezpečnejším ľuďom, akí kedy chodili po svete. On potrebuje ešte viac bohatstva od Židov, čo ani nie sú Židia. Sú to ťažko chorí ľudia. Je to vlastne sekta, ale nebezpečnejšia, aká kedy vôbec nebezpečná a najnebezpečnejšia existovala. Kiska sa hrá na dobráka a humanistu. Kiska zakladá nadácie len na oko, ako mafia. Aj mafie perú peniaze a tiež sa robia, že sú milujúci a že majú charity. Aj mafie majú aj iné druhy činnosti okrem zločinu, aby na oko akože s niečím legálne podnikali. Problém je však v tom, milý Andrejko, že ľudia tieto úboho primitívne taktiky a divadlá už dobre dávno poznajú. Dnes už nie je doba, aby človek bol tak primitívny ako pred pár rokmi. Dnes už aj malé deti vedia, kto ty si. Dnes už aj malé deti vedia, kto sú Rothschildovci. Poznáme praktiky klamu aj dezinformácií médií. Dnes už rýchlo vieme, ktorá hodina bije. Dnes už okamžite všetko vieme, čo sa deje na svete, aj kto nám behá po vláde a kto tam sedí. Výsledky vidíme tiež a my zatiaľ všetci vidíme len to, že do dnešného dňa ešte v slovenskom štáte nebol nikto normálny v politike. Okrem výnimiek samozrejme, tí, čo sú aj normálni, nemajú žiadnu moc. Ja však hovorím o tých, čo vládnu a vždy majú moc. Doteraz sme mali len zradcov a odporné krysy. Mali sme len zlodejov a vrahov, ako si aj ty a celá tvoja banda aj so všetkými predchodcami. Do dnešného dňa nemalo Slovensko normálneho milujúceho politika, ktorý by miloval národ ako seba samého. Ktorý by vytiahol Slovensko zo všetkých sračiek, ktorých hlboko pláva. Do dnes sa nenašiel ani jeden politik, ktorý by verejne povedal do kamier, aká je naozaj situácia. Ktorý by naozaj povedal, že kto sú Rothschildovci a že všetko majú na svedomí. Nemáme nikoho takého. Všetci politici sú posratí. Fico je posratý a sú prepojení a spojení s tou chazarskou bandou vrahov. Nič iné medzi tým neexistuje. Obyčajný národ má väčšiu silu a odvahu ako politici. Národ sa nebojí a ak by bol pustený pred kamery, celé Slovensko, celý svet sa dozvie pravdu behom jedného dňa. Celú pravdu tak, ako je. Kiska, ty sa nehanbíš pozerať do zrkadla a do očí rodiny a detí? Si vôbec chlap? Si vôbec bytosť?
Máš ty vôbec srdce? Máš vôbec chrbtovú kosť? Máš vôbec svedomie a dušu? Si len úbohá bábka, pracujúca pre pedofilov a satanistov. Kto slúži zlu, sám zle skončí. Také sú zákony dané Bohom. Sám si spečatil svoj osud aj karmu. Ty si syn diabla. Uznávaš luciferianizmus a všetci to vieme. Kiska nemá zľutovanie a to slovo mu je cudzie. Kiska zakladá na oko nadácie, ale jeho cieľom nie je robiť ľudí šťastnými. Jeho cieľom nie je milovať blížneho. Jeho cieľ nie je obetovať sa pre blaho národa. On je totiž prisluhovač diabla a fašisticko-satanistického bordelu Chazarskej lúzy. Kiska vyzýva na Facebooku aj naživo na verejnosti k ľudskosti. A sám nie je človek. Lebo človek má srdce na rozdiel od neho. Aj zviera má srdce, podotýkam. Len ohavné beštie zapredané diablovi ho nemajú. Kiska sa pripája k vyzývaniu ľudskosti, ale len slovne, a tam to aj ostáva. Kiska, ja ti položím otázky, ale ty neodpovieš ani na jednu z nich. Pretože nemáš čo povedať. Som zvedavý, koľko ľudí strpiacich si ubytoval aspoň raz počas tuhých mrazov. Ktorého bezdomovca si nakrmil, dal sa mu okúpať vo svojej vani a utrieť sa svojim uterákom bez televíznych kamier. Koľkým z nich pravidelne kupuješ notabene? Prispievaš na detské domovy bez televíznych kamier? Pomáhaš obetiam rôznych živelných udalostí bez televíznych kamier? Išiel si sa porozprávať s prostitujúcimi deťmi, ženami na hlavnú stanicu alebo na cestu, kde stoja? Či im niečo nechýba? Koľký z nich si sa aspoň raz v živote fyzicky dotkol? Dotkol si sa niekoho, kto prirodzene vzbudzuje nechuť až odpor a objal si ho? Koľkokrát si ubral zo svojho osobného komfortu a pomohol takej stratenej bytosti? Kiska, pred Pánom Bohom, odpovedz.